krokom je zjednotenie. Použij zbytok produktu na húbke, alebo si prejdi jemne štecom, kde máš zbytok produktu, či už korektoru alebo púdru. Následne si vyber akúkoľvek neutrálnu kontúrovaciu ceruzku, ktorou si vytvoríš základný tvar. Najprv pery obkresli tak, ako sú, nie veľmi kontrastne a drž sa naozaj len vonkajšej línie. Keď máš pery jemne zvýraznené, môžeš teraz pridať intenzitu a pery jemne v stredovej časti zväčšiť. Teraz použij druhú kontúrku, kľudne v tom istom tóne, alebo tak, aby to bolo tón v tóne, a môžeš ju začať primiešavať dovnútra pier. Pre ombre pery je naozaj dôležitý efekt, ako keby takéhoto primiešania pigmentu dovnútra, aby to išlo do straty na tón v tóne. Aby kontúrky vydržali, odporúčam použiť malý štetec, ktorým si jemne roztieňuješ kontúrky do stratená. Keď máš kontúrku jemne roztieňovanú, potom použij púder. Ja používam takúto labutienku a celé ústa si jemne zapudrujem. Tým pádom dosiahnem dlhotrvácnosť. Keď máš pery zafixované a vykontúrované, teraz už môžeš použiť lesk, rúž, je to na tebe, pery ti vydržia. Pre takú tú dlhotrvácnosť odporúčam kombináciu rúžu a lesku len do stredu. Použijem teraz rúž.